Takže ahoj ľudia, naposledy sme natočili Let's Play World of Tanks, v ktorom sme sa len bavili. A teraz vám už ukážeme vlastne normálny diel, v ktorom vám ukážeme, čo je nové na verzii 8.0. Takže ja sa pripojím. Pripomínam, že je tu so mnou aj Mike. Ahoj, ja vás zdravím. No, takže vlastne pôjdeme spolu do chaty, mám to po česky, preto hovorím chata. A pôjdeme aj samozrejme na zápas. No. Na verzii 8.0 je čo nové? Nová herná fyzika. Trošku sa zmenila aj to, že táto garáž je svetlejšia. Ja mám malé FPS, pretože mám grafiku nastavenú na vysokú a preto si to dám na strednú. Takže použiť, áno. Dobre, to už je lepšie, 30 FPS-iek. Nie, zase iba 20, no toto nie je možné. No, kašľu na to. Hej. No, takže čo je nové? Tu nám zmizol technologický strom a je tu vyskúmať, ktorý je urobený takto. Mne osobne sa to nepáči, ale niekomu možno áno. Už to tu nie je rozdelené na stíhače tankov, blablabla, ale proste... Je to mínus. Že takto, nie je to na takto. a... Máme tu USA, toto. No, Rusi, čiže USSR, majú 3 nové stíhače tankov a to je SU-100M1, SU-101, vlastne nie, to sú 4 nové tanky. 4 nové stíhače tankov, áno, 4, nie 3, pardon. SU-100M1, SU-101, SU-122-54 a objekt 263. A máme tu, jak sa vychádza, áno, garáž, máme tu v obchode nám pribudol nový tank, britský tank, a to Matilda Black Prince, ktorý vlastne má podvozok Matildy, premiového ruského tanku a väžu z Churchilla. A preto to vyzerá neuveriteľne smiešne, pretože proste malý ľahký tančík celý je a na ňom obrovská väža z ťažkého tanku. Proste ak by ste to niekedy videli, tak proste umriete smiechom. Doslova. Môžeme... Takže Mike by mi už mohol pozvať pozvánku. Pozvať pozvánku, áno. Skôr poslať pozvánku. Počkej, vytvorím chatu a... Kde tam budeš? Vlastne, čo je ešte nové? Áno, vnejší vzhled. Máme tu už rozdelené na ľadové, také lesné, púštne. A potom tu máme emblem 1, to je toto tu. No, ak to chcete akože mať navždy, tak je to samozrejme za zlaté. No tu máme emblem 2, to je na druhej strane. Máme tu nadpis 1, to je ako tu, že bude niečo napísané, napríklad toto po rusky. Už vlastne? A ešte aj na druhej strane, bude napríklad toto. No a potom bude vyzerať tančík takto, čo je štýlovejšie. Dostal si už pozvánku? Jaj, soráč, počkaj. Ale bude to stať voľne zlaťakov. Hej, už, áno. Akceptovať, čo to, áno, dobre, sme tu. Okej, počkaj. Čo je nové? Počkaj, ešte to nezapínaj, hej. Takže nové je to, že vylepšený systém krystieho podvozku už stojí len 80 000, maskovacia stojí len 100 000 a hydraulický nabíjak už stojí len 200 000, nie pol mega. A ešte aj tieto ostatné veci. Vlastne to bude všetko takto v tomto menu, ale ešte snad toto by som vám ukázal, že je nová tabuľka, ak chcete skúmať veci na vozítku. Je to takéto, tu vám ukazuje, že 4040 expo potrebujem. A bohužiaľ už to, ak máte napríklad 1000 expo, 1263 napríklad a potrebujete 4040, tak už vám to automaticky nevypočíta, že koľko ešte potrebujete, ale proste vám to ukáže, že túto vysielačku si môžeme vyskúmať za 4040 expo, nič viac. No a tiež mínus. Mne osobne sa to vôbec nepáči. No áno, to je pravda. A hlavne ten technologický strom je podľa mňa blbosť. No, to je podľa mňa. To je, tak všetko, muníciu máme, tieto somariny máme. Tak ešte niečo o mojom tanku. Ako ste si mohli všimnúť v minulom dieli, som mal slabý ešte tank. Som mal slabý podvozok a slabé delo. KV-13 si mal. Presne. Ešte to by bolo to. A už mám tam 85 mm delo a nový podvozok. A novú väžu. Ktorá sa síce veľmi nelíši a ja keď že mám tu
v garáži mám 20 fps, tak si to dám radšej na malú grafiku, aby mi to potom som nemal v boji 1 fps-ko. OK, môžeme už začať hrať. Dobre, takže sme tu, vlastne bol tu strih kvôli tomu, že mne sa vypla hra, pretože vďaka tomu, že som si dal grafiku na nízku a stále mám 20 fps-iek, sa mi reštartovala hra, automaticky sa to vyšlo, teda vyplo, tá hra Submariny. A vlastne keďže už som si stiahol program Campania 7, tak už viem tieto videá spojiť. Za čo sa poďakujte Majkimu. A vlastne teraz kvôli tomu, že mám jadrový procesor, môžem, ako minulé video z World of Tanks, na ktorom sme sa bavili, malo 2 minúty a vyrenderoval som ho za 2 sekundy na YouTube. Áno, ešte som chcel dodať, že na Vianoce by som mal dostať nový notebook, ktorý je 5-jadrový a má super ultra výkon a špičkovú grafiku, takže videá budú každý deň minimálne. Áno, a konečne začneme aj točiť znova Minecraft. Presne. Dobre, takže Lebo ja. asi by sme už mali začať a nezdržovať, hej? Takže ja som pripravený, môžeš to zapnúť. OK, bitu. No, som zvedavý, koľko bude mať FPS-iek. Keďže väčšinou, ak nemám zapnutý Fraps a práve nenatáčam, hrajem na vysokej grafike, niekedy aj na maximálnej, ale teraz som si to dokonca musel zničiť na nízku. Čo je dosť zničujúce pre mňa. No a my máme bitku, ktorú určite prehráme, pretože tu máme 2 osmičkové stíhače tankov, T-28 prototyp, to je T-28 s vežou, takže ešte smrtonosnejšie. Tak to je problém. No. Asi by som vám mal ukázať nejakýho tank. Ale keďže mám 9 FPS-iek, to bude trošku problém. Ja mám 10. No hej, lenže ty nie si práve doma. Na inom počítači a nenatáčaš. Keby si ty natáčal na tomto počítači, tak by si mal jedno FPS. No takže tu mám nejaký nový tank. Väža sa skoro vôbec nezmenila, ale je to iná väža a má malé výličko. No. A je to celkom dobrý tank, ako nemám proti nemu nič. No hej, len doteraz bol dosť blbý, keďže si mal dielo, ktoré si mal problém prestaviť štvorkový ktoré tank. neprestrel nič. Takže... už to bolo... smiešné. Si asi aj rýchlejší ako ja, si aj dlhší. Poď. Nechápem, čo nejdeme spolu. Rozdelil som sa, idem na... Dobre, ja idem za tebou v pohode. Bohužiaľ nám to sem hodilo mapku, na ktorej vám nemôžem ukázať novú hernú fyziku. A preto bude video trošku dlhšie a natočíme 2 mapy, aby som vám ukázal tú novú hernú fyziku. Vy ste nepovedali, že áno, povedal som na začiatku, ukáž vám novú hernú fyziku a nakoniec som ukázal akurát ako bojujeme a blablabla. Zničil si zvuky, aby ťa bolo tak aspoň dobre počuť. Nie, na to som zabudol. Dobre, takže ja dúfam, že ma doteraz bolo počuť. Že ste ma počuli, ja si to trošku zničím. Trošku tamto... Tam... Jeden z našich pásů je poškozen. Pokud to dostanem asi aj ja. IS-ko proti mne. 117 HP má ty. No však s tvojim delom. Radšej sem mi to AC. AC. LOL, koľko HP? 9 HP mu ostalo, som ho mohol sundať, ale... Ale nie, ale sem je. Joj. Tak, no tak. Svezla se po pancíři. No víš. Tak, toto sme totálne... Totál. Bude po mne. Explodovaný, Mike. Takže teraz ste už je po mne, nabehli na mňa epickú explódiu, Majkio. A IS-3 a to AKV-1S. Tahle se odrazila. A neprestali mať KV-1. Takže... je to troška... Tahle prošla přímo skrz. No... bohužiaľ. Tak poď! Odrazila se. Vedle jak
spásu asi je nemá tam. rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Máme je. Končíme. Všichni ven. Ste videli moju epickú explóziu. No, to by bolo asi koniec tejto bitky. Nie. Vyzerá, že sa to vrátim. Ukázať. Čo sa zmenilo ešte. No. Takže tak, za to si počkáme. Tak ja idem do garáže. Takže dráže. No. Čo by sme vám zatiaľ povedali? Mike, rozprávaj do čo ty. Veď tu rozprávam sa ja. Ne? Tak ja teraz som v garáži práve a pozerám si tanky. Aha. To je veľmi zaujímavé. Viem. A chcel by som povedať, že za chvíľku už budem mať IS, takže... No, to za chvíľu nebude. Tak možno to bude za chvíľu, lebo 22 000. 22 A 000 mám- nemáš. No tak asi zajtra. Zajtra. Bracho, máš Ja to budem premiovku hrať len na celú noc. 24 hodín. No, To je. budem hrať to celú noc. Ešte na koľko hodín máš vlastne, keď už si v garáži? O 19. Hm. Takže mal by som to stihnúť. Oh. No World vlastne of Majky Tanks. si plánuje Mike a Barterku sa bavia. urobiť IS-ko a ja T43. Takže by sme vám potom natáčali aj ďalšie diely, ak budete chcieť, čiže dávajte lajky, Lajky odbery, komentujte, čo by sa malo zlepšiť, čo sa vám páčilo, prípadne, ak sa vám niečo páčilo, ja dúfam, že áno. No ale my sa s vami ešte nelúčime, pretože sme sa dohodli, že budeme natáčať dve mapy. A keďže tento Tiger 2 práve explodoval, je koniec zápasu. No, takže my Tak, sme tam porazení, sa mi vrátil. neuveriteľné. Fúha, tak Taká drzosť. No a čo sa zmenilo? Zmenilo sa informácie po zápase. Tak čo sa to zmenilo? Máte tu napríklad porážka, dostali ste toľko skúseností, dostali ste toľko expov, no toľko skúseností, toľko expov. Toto nie je normálne za mnou. Toľko striebra, alebo tak je kreditov, večer, toľko no, je expov. večer 8 hodín. No a tu máte, že bojové Vlastne pol efekty. 9. Zasiahol som tohto, nič som mu neprestrelil. Zasiahol som toto, KV1S a tu máme, že poškodenie nepriateľského vozidla. Keďže tu mám dvojku, to znamená, že som ho dvakrát trafil a spôsobil som mu celkovo 156 damage. Takže to je takto, potom tu máme tímové skóre, ktoré mňa absolútne nezajíma, tu si môžete zistiť akurát tak, koľko dostali ostatní expo. Mike, ty si dostal 197, čiže trošku viac ako ja. A tu máte podrobnú správu, tu máte vlastne obdrženú 4000, za opravu som dal 6000, takže celkom som v minuse o 1700, čo je blbé. A tu máte, že skúsenosti obdrženo, toľko normálnych, toľko tých free. Pokud je za poškodení spojencu, nič, pretože sme nikoho nepoškodili, ale to, že koľko sme získali. Tu máte s prémiovým, ale to mi nesvietí, pretože ja prémiovku nemám, ale Mike ju má. Mám premium, no. No, takže to by bolo asi Tak takto. môžeme ísť na ďalšiu bitku. No a my sme plánovali natočiť dve mapy. Tak ideme na druhú mapu. No áno, Ja už som však pripravený. tá druhá mapa bude tiež taká, že nebudeme môcť ukázať hernú grafiku, teda fyziku. 3 Ty si mapy? nejaký popletený dnes. No už, daj si pripravený a môžeme ísť. Ready to battle. OK, bitva. Púštna rieka, perfektné, tu sa to dá skvele ukázať. Lepšiu tak mapu to je- nám ani no, nemohlo super. vybrať. Ale si posledný. No, to áno, to som si všimol, lenže v nepriateľskom týme je posledná A20 a to je o 2 levely nižšie ako ja. No. Čo je tiež zaujímavé? No, nechápem ako sa tam dostáva, to je zaujímavé. No, takže vidíme, že Mike nám ukazuje prdel so svojím tankom. Počkaj, mne sa to ešte načítalo. No, Á, ty tu. A ty ukazuješ predky, hej. bohužiaľ sme začali na takej strane, na ktorej to bude mať ťažko môcť ukázať, ale ja budem robiť, čo budem môcť. Takže poďme na ukáze. Ne. Mike, ty choď kde chceš, ja idem ukázať tú novú grafiku, keďže natáčam ja.
A prečo si dal kvečko? Jaj, sorry, že to bolo asi omylom. No tak... ten zvuk No nebol hej, ja viem, príjemný. ako možno to zašumelo aj v celom videu. Ale ja som to vážne nechcel spraviť. Ak vám tam niečo proste bav, tak proste to som bol ja, keďže o World of Tanks môžete tiež rozprávať v čete pomocou kvečka, ale ja mám taký mikrofón, že ak by som teraz niečo povedal Majkovi, Tak umrem. áno, no a ako, Ja som skočil, no vidíte, ja som takže originál, že skočil. v starej verzii 7.0 by nás to tu dole nepustilo, ale na novej verzii nás to tu pustí, Ja som Lista normálne skočil. krváci. Keďže Ideme si už spadli, jasne vybral nám to počítať. nejaké HPčka a poškodilo radistu a bedňu s muníciou, takže bedňu s muníciou si opravíme, aby sme mali toto tamto, to si tiež opravíme, výborne, nehovoríme a už sa dá, už môže ísť vlastne celý tank pod vodu, môžete mať aj celú väžu pod vodou, ale iba na 10 sekúnd. Inak ste proste vypnutí. No akože sa vaša posádka auto. Ale váš tank v podstate. Čo ďalej, takže som vám ukázal to, že sa dá už takto padať z útesov, dá sa to z hociakého útesu, všade, proste už sa dostanete kamkoľvek. To je nové, to je asi posledná novinka, ktorú to ponúka, ešte nie, ešte boli nastavenia rozšírené od značky a tu máte spojenci, protivníci, zničení. Si môžete nastaviť tak, ako ich chcete vidieť. No a to je vlastne všetko, takže my dohrajeme tento súboj a v garáži to ukončíme, aby sa mohli sa renderovať. Joj, to som Ja utekol. vidíš, idem tam k tebe, ty si dobre umiestnený. Nie, že utečeš ty, hej. Bacha, za tebou je Ja som dostal T-54. toho diela. To vlastne? Vyje sa tam z jeskom, myslím. Ale ja som dostal do diela, takže... Dobre, tá T-54 je mŕtva. Delostrelec svoju dal. No tak to díky, hodine tak. To som práve nechcel. A takto ja mám hrať. A nedá. No, to vidíme aj. Jo? Takže... Neviem, čo mám už absolútne hovoriť, Majky, poraď. Povedz nejaký vtip, ty poznáš ten Ja najlepší som to zás dostal... No, tak ja nechápeme. Toto bol ten najlepší vtip, ako si mohol Od povedať. dostal. Od Kuca, štyroch naraz som to dostal. Ja už Dostali ten to. bod ale nebudem no hrať. tak, buď ticho. Mňa to raz zabije. Buď ticho, more. No, No super, mňa tu odpáli Dáme odsud tenhle delostrelstvo. tank do Toto koupil. nie je možné. no tak táto mapa skončila No. rýchlo. To by sa dalo povedať. No dobre, takže ja som v garáži. Teraz sa mi to načítáva. No. My sa Takže... s vami asi rozlúčime, ak sa vám video páčilo, dávajte like, odber. Samozrejme komentujte, čo sa vám páčilo, čo by sa malo zlepšiť. Dúfam, že sa vám niečo páčilo. Napíšte nám to do komentov a... Dúfam, že ste sa bavili, takže my sa s vami týmto lúčime. Čaute. Čau.